Dobrý deň, vítajte v Las Vegas, je 7 hodín ráno, sme tu asi 2 hodiny pred oficiálnym otvorením tejto výstavy na stánku spoločnosti Intel. Práve táto spoločnosť nás pozvala na preduvedenie niektorých svojich produktov. Dominantou ich stánku sú predovšetkým ultrabooky s najnovšou generáciou procesorov Intel. Sú to predovšetkým ultrabooky s dotykovým displejom, na to je obrovský dôraz. Aj najnovšia generácia ultrabookov už kladie dôraz na to, aby tento ultrabook bol vybavený nevyhnutne dotykovým displejom. Videli sme prepojenie ultrabooku so systémom Thunderbolt, ďalej videli sme aj bezpečnostné riešenie založené na softvére McAfee, ďalej veľká pozornosť je venovaná aj smartfónom založených na procesoroch Intel Atom. No a práve procesoru Intel Atom bola venovaná aj začiatočná časť tlačovky tejto spoločnosti. Intel oficiálne ohlásil Intel Atom Z2420. Je to 1,2 GHz procesor, ktorý je optimalizovaný pre Android a umožňuje veľmi rýchle prezeranie webových stránok. To, čo teraz sledujeme, je referenčný návrh smartfónu s týmto procesorom. Tento referenčný návrh obsahuje 3,5-palcový displej s rozlíšením 480x320 bodov a uvidíme ho v ďalšej časti roku. It's based on a 3.5-inch screen. It has HVGA 430 by 320 resolution. We are introducing the Bay Trail platform. V ďalšej časti tlačovky Intel ohlásil novú generáciu procesorov Intel Atom. Ide o Bay Trail. Je to procesor vyrobený 22 nanometrovou technológiou, štvorjadrový a jeho výkon je asi dvojnásobok voči súčasnej generácii. Veľký dôraz je venovaný na dlhú dobu výdrže na batériu a k dispozícii bude na Vianoce roku 2013. Aktuálne sledujeme už referenčné produkty založené na tomto procesore. Ide o produkty od firmy Compal, Pegatron a Winston s operačným systémom Windows 8, ale takisto existuje aj referenčný model založený na platforme Android. Ďalšia časť tlačovky spoločnosti Intel bola venovaná konvertibilným ultrabookom. Podľa ohlásenia, najnovšia generácia ultrabookov už povinne bude musieť byť vybavená dotykovým displejom. Intel uviedol upgrade 3. generácie procesorov Intel Core, a to na nízku spotrebu. Namiesto spotreby 10 W procesorov uvedených v septembri, teraz prichádzajú procesory so spotrebou len 7 W. Preto zariadenia môžu byť vyhotovené tenšie a ľahšie. Intel už hovorí o 4. generácii procesorov Intel Core, pričom v tomto prípade bude poskytovaný výkon až 5-násobne väčší, ako je to pri súčasných produktoch od spoločnosti Nvidia Tegra. No a došlo aj na tradičné predstavovanie zaujímavých produktov partnerov. V tomto prípade ide o model Acer Aspire. Je to plnohodnotný ultrabook s odnímateľnou klávesnicou v efektnom vyhotovení. Hlavná pozornosť v tejto chvíli ale bola venovaná produktu s označením Acer Iconia. Aktuálny model je vo výbave s Full HD displejom. Je o 20% tenší a o 20% dlhšie vydrží na batériu ako predchádzajúci model, rovnako je aj veľmi ľahký. Vo výbave je viacero prvkov na biznis použitie. Toto zariadenie používa operačný systém Microsoft Windows 8. Na výber má používateľ procesory Intel Core i3 5 až 7. K dispozícii na predaj bude na jar v roku 2013. No a tento produkt už naši čitatelia určite poznajú, ide o legendárny Lenovo Yoga. Aktuálne modely existujú s displejom vo veľkosti 11 a 13 palcov. Lenovo počas výstavy CES 2013 uviedlo model s označením Yoga 11S. Tento je na rozdiel od predchádzajúceho modelu vybavený plnohodnotným operačným systémom Microsoft Windows 8. Cena na americkom trhu začína od $799. Samozrejme aj v tomto prípade je možné použiť tie 4 základné pozície, to znamená využiť ho ako notebook, ako tablet, ako prezentačný mód alebo režim, ktorý je označený ako stan, ktorý sa veľmi ľahko dá použiť napríklad v prípade stiesnených priestorov na cestovanie. Ako určite vidíte, na prezentovanom modeli, ktorý je vybavený procesorom Core i5, beží plná hra Civilization.
incredibly light 11.6-inch system. Up here, you see a broad range of the convertibles that are coming to market. I said there'd be more innovation in this next year than we've had in the last decade. V tejto časti tlačovky Intel deklaruje svoj vzťah k obchodným partnerom. Predstavené boli predovšetkým konvertibilné ultrabooky, videli sme modely ako je napríklad Asus Taichi, Lenovo Yoga alebo konvertibilné ultrabooky od spoločnosti Toshiba, Sony a hlavne Lenovo Twist, orientovaný na biznis používateľa. No a toto je pravdepodobne najzaujímavejšia časť celej tlačovej konferencii spoločnosti Intel na výstave CES 2013. Ide o koncept, ktorý sa označuje Northscape. Je to plnohodnotný ultrabook, ktorý je vybavený najnovšou 4. generáciou procesora Intel Core. Je to 17 mm hrubý ultrabook, batéria sa nachádza v klávesnici, ale takisto aj v tablete. Procesor a celá elektronika je v tej tabletovej časti. Celok vydrží na batériu až neuveriteľných 14 hodín. Keď to porovnáme so zariadeniami pred 3 rokmi, tak taká rekordná hodnota bývala len 4 hodiny, takže to je naozaj veľký pokrok. Intel vymyslel zaujímavý odnímateľný koncept, ktorý umožňuje oddeliť tablet od základnej časti jednou rukou. Samotná tabletová časť má hrúbku okolo 10 mm, jej váha je 850 gramov, vo výbave je procesor Intel Core i5 alebo 7. Ovládanie je možné takisto aj pohybom, čo sa dá využiť napríklad v prípade niektorých hier. Zaujímavá použitá technológia je možnosť zväčšenia pôvodného 11,6 palcového zobrazenia až na 13-palcový displej. A v tejto časti potom Intel deklaroval, ako je možné v prípade nového typu procesora Intel Core použiť aj nový spôsob ovládania hier, a to natáčaním samotného ultrabooku. Vo vnútri sú teda ďalšie snímače, ktoré umožňujú rozpoznať, akým spôsobom je tento ultrabook natočený. To v prípade hlavne automobilových hier je veľmi zaujímavý koncept. From Acer and Lenovo we showed is 5 times the performance of a Tegra 3, and now it's going to get even better as we launch this later this year.